som včera čítal, že viem, čo je to, nejaký básnik sa vyjadril, že viem, čo je to peklo. Talianská presnosť, nemecký humor a anglické víno. To je peklo. Ježiš, to je dobré. Čo znamená Alitalia? Airplane landed in Thailand and luggage in Australia. Počo, bol som darovať krv, ale toľko blbých otázok. Či ja je to krv, prečo vo vedre? Vieš si predstaviť tú radosť. I want to break. Pošli mi to, ešte chcem. Ešte chcem tie iné ochutnúť. I want to break.